Krásny deň, milí priatelia. Ja vás dnes pozývam vyladiť sa na mesiac november, ktorý už je v plnom prúde a my si v tomto ladení povieme, aké dary a aké výzvy so sebou prináša. Moje meno je Martina Magdaléna a som sprievodkyňa mužov i žien ich vnútornou premenou k radosnejšiemu životu. Sprevádzam aj obradmi a rituálmi života a mojou srdcovkou je aj numerológia a práve skrze dary numerológie, aj skrze to, čo cezo mňa príde, sa vyladíme na tento mesiac. Tak vás pozývam zastaviť sa na chvíľočku, čokoľvek teraz tvoríte, robíte, kdekoľvek sa nachádzate, tak sa iba na chvíľočku zastavte. Daj si pár nádychov, výdychov. Je to také vyladenie sa na seba. Práve cez ten dých sa môžeme sprítomniť do tu a teraz. Ak cítiš niekde v tele napätie, nádychni sa do svojho tela. A s výdychom pustí všetko napätie. Ešte raz hlboký nádych a hlboký výdych. Ak sa nadýchneš nosom, môžeš vydýchnuť ústami, čo podporí ešte také hlbšie uvoľnenie celého tvojho tela, aj myšlienok, mysle. A pozývam ťa položiť si svoju jednu ruku na svoje srdce a predstav si, ako sa nadýchneš pod svoju dlaň. A všetko, čo začuješ v nasledujúcich minútach, si dovol vnímať ušami svojho srdca. A možno k tebe príde presne tá informácia, ktorá zapadne ako puzzle do toho obrazca tvojho života. Tak, máme tu mesiac november. Vždy po sviatku dušičiek alebo sviatku Samhain prechádzame takou bránou, kedy krok po kroku až do zimného slnovratu zostupujeme do svojich hĺbok. Zvyčajne aj tá energia vonku toho, alebo to počasie vonku je také, že je menej slnka, aj keď tieto dni to tak úplne nie je pravda, pretože to slniečko nádherne ešte svieti a aj keď menej, ale ešte stále hreje a má tu svoju esenciu. Ale zvyčajne je to tak, že od tých dušičiek je už aj to počasie také viac bez toho slniečka, menej svetla, kratšie dni a to všetko je vlastne ako taký symbol práve tohto obdobia, kedy sme pozývaní zostúpiť do tých našich 13 komnát a trošku tam zase urobiť poriadky, navnímať svoje pocity. Možno aj bez toho, aby sme tam vedome zostupovali, tak cítite možno nejaké napätia v tele. Možno sa vám otvárajú témy, ktoré dlho boli bez povšimnutia a práve teraz v tomto období sa to otvára. Možno sa začínajú hlásiť vaše potlačené emócie. To všetko veľmi prináleží tomuto obdobiu. Môžeme sa na to pozerať tak, že je to ťažké, je to náročné a chceli by sme z toho rýchlo odísť, alebo to môžeme prijať ako súčasť tohto obdobia. Ako ďalší krok k takému obrodeniu našej duše, k očiste, púšťaniu. Práve symbolom tohto obdobia je aj púšťanie toho, čo už nám neslúži. A práve vtedy sa môže vytvárať priestor pre to nové. Istota je to, čo by chcel zažívať každý jeden z nás.
aby sme sa cítili isto, bezpečne. A práve často vďaka veľkej túžbe, alebo práve tá motivácia je zažívať tento pocit čo najviac. A niekedy máme takú ilúziu o tom, že ak zostaneme v tom, čo je, aj keď nám už to možno nie je úplne komfortne, ale ak v tom zostaneme, takže máme aspoň aký taký pocit bezpečia alebo istoty. Je to ale trošku ilúzia, pretože častokrát sa stáva, že ak zostávame niečom, čo nie je úplne funkčné, v niečom, čo nás už nevyživuje, ak zostávame v živote v rôznych oblastiach len preto, aby sme cítili tento pocit istoty, ale v tej istote prežívali a nie naplno žili, tak je to niečo, čím vlastne ukracujeme ten svoj život o nové skúsenosti, o nové poznanie, o možno radosť, ktorú by sme žili v každodennosti, ak by sme si dovolili vstúpiť do zmeny. A niekedy možno ešte nevieme, ako by sme chceli žiť. Možno nevieš úplne, po čom túžiš, alebo nemáš tú predstavu svojho života, ale vieš, keď sa na chvíľočku zastavíš, keď chvíľočku porozímaš, tak určite ti príde to povedomie, tie informácie o tom, ako už žiť nechceš. A nemusí, toto videjko si pozriete viacerí. Každý je v tom svojom živote na inom mieste. Každý z nás zažíva iný príbeh. Niekto možno teraz prechádza naozaj obrovskou premenou, všetko sa mu rúca a všetko, čo považoval za istotu, tak zrazu už to istotou nie je a je vo veľkej neistote. Možno ešte len cítiš, že už to prichádza a ešte v tom nie si ponorený, ponorená. Možno, že cítiš, že teraz je v tvoj život relatívne, že sa cítiš dobre a že nemáš potrebu nejaké veľké zmeny. Každopádne, nech sme v akejkoľvek fáze, tak vlastne je fajn spraviť si takú retrospekciu za celým týmto rokom. Pretože až do toho zimného slnovratu my vlastne spomaľujeme. Aj napriek tomu, že v tom bežnom živote to tak možno nevyzerá, pretože pred Vianocami zvyčajne býval najväčší zmätok a chaos a všetko, tá pozornosť išla dovolna k tomu, aby bolo všetko dokonalé. Ale my sa už postupne učíme, že aj to obdobie sa dá zažívať vo vnútornom pokoji, v takom zvnútornení a že práve čím viac sme spojené so sebou, čím viac sa do života uvoľňujeme, tak o to viac aj všetky tie prípravy môžu plynúť vo väčšej ľahkosti. Ale o tom budú ešte ďalšie videá, keď sa budeme ladiť na energie decembra a energie Vianoc. A dnes si ideme teda ešte povedať k tomu novembru. Ja si dám kávičku s vami. Napríklad pre mňa je naozaj tá kávička také zastavenie sa, že mám to rada. Nie, že by sa človek nevedel zastaviť bez toho, ale každý má ten svoj rituál, ktorý je pre ňoho príjemný a pre mňa je to práve to, že si dám kávičku, zastavím sa, vychutnám si ju. Nedávam si ju preto, že bože, musím si dať kávu, lebo nevládzem, ale dávam si ju preto, že mi chutí a že milujem tú chuť, milujem tú vôňu tej kávy. A
práve to je tá zmena toho uhlu pohľadu, ktorý my môžeme prinášať do všetkého vlastne. Tu mám môjho psíka. Do všetkého v našom živote. My sme prechádzali takými dvomi extrémami. Jeden extrém, a teda respektíve žili sme taký ten veľmi prízemný, nevedomý život a potom sme sa dozvedeli, že sa dá žiť inak a že je tu nejaké duchovno a že je tu nejaký presah. A tak sme vystrelili z 0 na 100. A zase bolo všetko to wow, dokonca sme častokrát boli na seba aj veľmi prísni v odriekaní a v takom tom posúdení, čo je zdravé, čo nie je zdravé, čo sa má, čo sa nemá. A pretože tých informácií bolo mnoho a my sme vlastne sa v tom hľadali a možno ešte sa aj mnohí hľadáte, že čo vlastne je tá pravda, pretože na jednu oblasť života je x názorov a my sa v tom potrebujeme zorientovať. A ja mám pocit, že teraz nás to vedie práve do toho svojho stredu, do toho návratu k sebe, aby sme rozpoznali, čo vlastne s nami ladí. Čo je to, s čím súznieme, čo je to, čo túžime aplikovať do nášho života. A možno prídeme na to, že aj v tom, kde bola taká nejaká obrovská prísnosť, tak zrazu povolíme a dokážeme sa na to pozrieť inak alebo dokážeme si to vychutnať inak. Ja to mám napríklad s tou kávou, pretože vždy mi káva chutila, voňala mi, milovala som naozaj ten svoj kávičkový rituál a potom prišlo to, že nemala by si piť kávu, lebo obličky, lebo tamto, lebo toto, tak proste som si tú kávu nedala. A potom som si jedného dňa povedala, že ale ja si tú kávičku chcem dať, pretože mne fakt chutí a ja si to chcem vychutnať. A toto je podľa mňa to, že my takto môžeme krok za krokom postupne vlastne meniť tie postoje vo svojom živote, tie svoje názory, tie svoje reakcie. A meníme ich najmä podľa toho, čo s nami súznie, čo s nami ladí, ako to vlastne cítime my, že sa ideme viac riadiť tým svojim srdcom a práve vďaka tomu sa aj viac uvoľňujeme do toho života, pretože nemusíme zdieľať názor niekoho v krči, ale môžeme byť uvoľnení, ak načúvame hlasu svojho srdca, ak som to povedala dostatočne zrozumiteľne. Za mňa je nádherné, že sa inšpirujeme, že proste sú tie sociálne siete a že máme naozaj obrovský zdroj informácií všakovakých a práve o to väčšia zodpovednosť plynie k nám, čím väčšia sloboda, aj sloboda v informáciách, o to väčšia zodpovednosť, čo si z toho vyberáme, ako si vyberáme, čo s nami ladí, čo s nami neladí. A to intro, ktoré som už teraz 13-minútové dala do tej témy novembra, tak vlastne s tým veľmi úzko súvisí. Pretože november je 11-kový mesiac 8-čkového roku. 11, keď si predstavíme vlastne tie dve jednotky, keď ich zrátame, tak je to 2. A preto tu tak veľa rozprávam o srdci a o tom, že riať sa svojim srdcom, pretože práve v tých mesiacoch alebo v tých energiách, ktoré sú vo vibrácii 11 alebo 2, tak nás pozývajú načúvať svojmu srdcu, vnímať svoje srdce. Možno si povieš, čo je vlastne hlas môjho srdca, čo je moja myseľ, som z toho zmetená, absolútne neviem. Každý o tom hovorí, ja sa stíšim a vlastne neviem, či už na mne prehovára srdce alebo myseľ. Ale my postupom času na to prídeme, pretože to je tiež niečo, čo sa nedá vysvetliť, nie je na to priama rovnica, aby sa to vyrátalo a dalo ti to
taký výsledok, že ty budeš presne vedieť, že toto je hlas tvojho srdca. Je to práve tá nádherná alchymia, že čím viac si dovolíš spomáľovať, čím viac si dovolíš stišovať sa, o to viac môžeš vnímať, kedy sa ti prihovára tvoja myseľ a kedy je to hlas tvojho srdca. A mnohokrát práve hlas nášho srdca je to, keď ti príde inšpirácia, príde ti pocit, alebo ti príde aj myšlienka a ty cítiš v tele uvoľnenie, alebo cítiš, že v tebe zblkne radosť, alebo nadšenie, alebo proste cítiš, že ťa to tak pohľadí na duši. Ale potom nastúpi myseľ, ktorá ponúkne mnoho prečo nie a vypočujeme viac tú myseľ a sme zmetení, pretože ten hlas srdca je častokrát aj na začiatku najmä veľmi, veľmi tichý, nebadaný. Ale on naberá na intenzite priamo úmerne tomu, nakoľko ty si dovolíš spájať sa so sebou v tichu, v samote. Bez všakovakých podnetov toho vonkajšieho sveta. Mnohokrát, keď začneme zostupovať do toho svojho ticha, napríklad ideš sama na prechádzku, predtým si chodila s deťmi, s mužom, s kamoškami, teraz ideš sama. A zrazu ideš, kráčaš, počuješ spev vtákov, počuješ šum, lístia a cítiš, že tá myseľ je veľmi, veľmi intenzívna. Že proste tie myšlienky idú, zrazu sa ti začnú vyplavovať nepríjemné pocity, zrazu sa ti začnú ukazovať strachy, zrazu sa ti zvedomia témy a ty sa toho zľakneš a povieš si, juj, toto už viac nie, radšej odvediem pozornosť, nepôjdem nikam, zoberiem si ten telefón, budem scrollovať a tá pozornosť ide zase niekde inde, alebo si pozriem film, ide niekde inde, aby som nepočula, alebo nevnímala, necítila to, čo bolo pre mňa nepríjemné. Mnohokrát sa mi toto stávalo presne aj na joge, pretože lekcie jogy so mnou nie sú len tak, že ideme, zacvičíme si, ale zvyčajne je to naozaj také silné alebo také krásne sprítomnenie, prepojenie so sebou a v tom tichu, pretože tie hodiny sú také hlboké. A v tom, kedy sme spojené so sebou, tak vlastne sa začne prihovárať tá naša duša. Začnú sa uvoľňovať emócie. Pretože pohybujeme aj s tým telom a v tom našom tele sú uložené všetky traumy, bolesti, všetko, čo sme zažili. A mnohé ženy sa toho zľakli, pretože nechceli byť konfrontované s tou svojou hĺbkou. S tým, čo tam je potlačené. Ibaže dôležité je povedať, že na to, aby sme my hlas svojho srdca mohli počuť, tak je dôležité aj vyčistiť to, čo utlmuje jeho hlas. A to je práve všetko to, čoho sa nám nechce pozrieť, pretože to nie je príjemné, od čoho by sme najradšej odvrátili zrak. Ale ak si to dovolíme, tak prichádza obrovitánska úľava. Pretože mnohokrát tá premotivovaná myseľ, to, kedy je tá myseľ veľmi, veľmi aktívna, a my už sme si vlastne na to zvykli, častokrát to vedie až k nespavosti
alebo vlastne k neustálej takej mrzutosti a podráždenosti v tom živote, tak zrazu môžeme cítiť, že sa aj tá naša myseľ spomalí, prečistí a zrazu si začneme všímať zázraky, ktoré žijeme. Pretože mnohokrát, ak ideme ako robot na zotrvačník, tak vlastne je to stále to isté. Každý deň permanentne prechádzame tými istými situáciami. V práci je to isté, sem tam sa to s niečím spestrí. My už cítime, že už je tam také nejaké vnútorné, možno aj vyhorenie. A vlastne ako tak plynieme každým tým jedným dňom, je nám nepríjemne, sme frustrovaní z toho, že nám je nepríjemne, cítime, alebo ešte možno aj necítime, že sa vytráca tá iskra života, ale postupne to vlastne začíname vnímať, že by sme tu chceli žiť inak. A potom príde ten moment zastavenia sa, kedy sa to proste uvoľní. A my cítime, že tá zmena prišla, pretože prišla v našom tele, prišla v našej mysli, prišla mnohokrát aj v našom živote, v našich pocitoch. A ak si to nedovolíme, ak nehľadáme spôsob, ako sa uvoľniť, ako zrelaxovať, ako niečo, čo nám pomôže uvoľniť naše emócie, alebo aj ak sme dlhodobo v nejakej bolesti, v nejakej traume, a ak si nenájdeme ten spôsob zastaviť sa a aspoň to rozdýchať, alebo sa skrze niekoho na to pozrieť, tak či tak príde moment, kedy to proste už neudržíme a vybuchne to. Vybuchneme buď v hneve, vybuchneme v nejakom žiali, potom z toho vznikajú rôzne úzkosti, depresie a podobne. A práve toto obdobie je obdobím, kedy aj všetky tieto úzkostné stavy sú zosilnené, kedy akoby sme nevedeli mnohí nájsť ten zmysel života, pretože už to, čo bolo takéto povrchné, tak už nás možno nenaplňa toľko. A tým ešte, že sme konfrontovaní aj tými svojimi tieňmi, tými témami, ktoré nám nie sú príjemné, tak máme pocit, že je toho toľko, že to neunesieme. Ale vždy existuje cesta von. Dôležité je, či my chceme zmeniť ten život, či my chceme spraviť ten krok do zmeny. Čiže tá 11. Otváram svoje srdce životu a dovoľujem, aby život skrze mňa mohol prúdiť. Tak by som to asi úplne jednou vetou vlastne povedala. A každý z nás si môže navnímať, čo to vlastne pre nás znamená otvoriť svoje srdce životu. Pre každého to môže byť úplne iná esencia. Každý z nás to môže cítiť v úplne inej oblasti. A napriek tomu je to tak veľmi podobné. Pre mňa otvoriť srdce životu a uvoľniť sa do dôvery je prijímať, že každá výzva, ktorá prichádza do môjho života, aj každé požehnanie, ktoré prichádza do môjho života, je vlastne jedna a tá istá energia. Energia, ktorou ma poboskáva samotný zdroj, Boh, Otec, univerzum, vesmír, akokoľvek si to nazveš, a je to s tebou v súlade. Že čím viac púšťam to polarizovanie na to, že toto je pre mňa dobré a toto je pre mňa zlé,
ale prijímam ten život so všetkým. A že viem, že ak z niečoho cítim nadšenie a radosť, tak mi práve Boh dal pusu. A že viem, že ak mi priniesol výzvu, tak mi takisto dal bosk. Že ma boskáva aj vo výzvach, ktoré sú požehnaním, a aj v tých radosných chvíľach, ktoré sú požehnaním. A ak dokážeme zmeniť uhol pohľadu a precítiť to v srdci, že to takto môže skutočne byť, prináša to veľkú ľahkosť do života, pretože tam, kde bol tlak, tak prichádza veľké uvoľnenie, pretože vieme, že všetko sa deje v súlade s Božím plánom. A o tom tá 11 je. 11 by som definovala ako odovzdaj sa a dovoľ Bohu tvoriť zázraky. A iba dôveruj procesu, že sa všetko deje pre teba. V tej 11 čokoľvek chceme ovplyvniť svojou vôľou, čokoľvek by sme chceli podľa seba, tak iba vytvárame protitlak voči životu. Ako by sme plávali proti prúdu. Ale ak sa učíme uvoľňovať, ak sa učíme dýchať do víziev, ak sa učíme si možno aj zahromžiť, keď tá výzva príde, alebo pustiť tú emóciu a prijať to, prijímať to. Možno, že to nejde hneď, pretože prijať myslou a prijať srdcom je rozdiel. Ja si môžem 1000-krát povedať, že to prijímam, keď vo vnútri ma ide roztrhnúť. Ale dýchať do toho svojho tela, dýchať do miest, kde je napätie, uvoľňovať, to nájsť si spôsob, ako môžem uvoľňovať z tela to, čo tam je uložené. Či to bude prechádzka, či to bude pohyb. Niekto si potrebuje zabehať, niekomu stačí prechádzka, niekto si potrebuje zatancovať. Niekto cíti, že potrebuje navštíviť terapeuta alebo sprievodcu, ktorý ho tým procesom prevedie. Niekto ešte pracuje v záhradke, lebo mu to robí dobre. Proste každý má iný spôsob toho relaxu, toho uvoľnenia. A zároveň aj toho, kedy sa navraciame do svojho tela a už sa od neho neodpájame. Pretože my sme boli zvyknutí na to, že sme sa veľmi odpájali od svojho tela, keď bolo pre nás niečo veľmi bolestivé. Je to vlastne obranný mechanizmus, ktorý si nesieme z detstva. Niečo bolo bolestivé, na to, aby sme to vtedy v detstve prežili, tak sme sa odpojili od svojho tela a nejak sme to zvládli. A tak sme sa naučili vždy, keď nám bolo niečo nepríjemné, odpojiť sa, vyvteliť sa. A robíme to mnohokrát až do dnes nevedome. Ale tou pozvánkou je navrátiť sa do svojho tela. Napojiť sa na svoje telo. Cítiť ho, opäť ho cítiť. Uvoľňovať to, čo je v ňom uviaznuté. Niektoré rána sa zobudíš a možno cítiš obrovskú bolesť svojho tela. Možno cítiš, že sa ti aj nechce vstať. Možno sa ti ozývajú niektoré orgány. Možno prichádzajú nejaké nemoci. Nie je to preto, aby si teraz našla x spôsobov, alebo našiel, ako potlačiť tie prejavy, ale je to preto, že to telo si pýta pozornosť a pýta si lásku. Pýta si lásku a pozornosť. A tá láska môže mať množstvo prejavov.
A teraz tu nejdem posudzovať alternatíva versus alopatická medicína. Podľa mňa je to práve o tom, čo si ty nacítiš, že ti spraví dobre. Dôležité je ale to miesto, z ktorého robíš to rozhodnutie. Či to robíš a vstupuješ do toho rozhodnutia z miesta rýchlo sa toho zbaviť a necítiť to, alebo z miesta, že ďakujem za túto skúsenosť a s láskou to púšťam, alebo s láskou vlastne liečím až k tej prvotnej príčine. Pretože ak z toho chceme ujsť a rýchlo, len aby sa to vlastne vyriešilo, tak rýchlo varene, tak vlastne častokrát sa to nedostane k tej príčine a príde to ešte intenzívnejšie. A ešte ďalšia dôležitá vec, ktorá mi k tomu prichádza je, že ak z toho chceme ujsť, tak vlastne tam vôbec neprichádza k tomu prijatiu, že aj toto je pre mňa skúsenosť a prišla, aby som si niečo možno zvedomila, zmenila vo svojom živote alebo zmenil. A prijímam to ako dôležitú súčasť toho môjho procesu. A navraciam sa do lásky a prijatia. Ak s tým budem bojovať, tak budem vytvárať len odpor. A môžeme teraz sledovať, kde všade, v akej oblasti života ten odpor máme. Voči komu, voči čomu, voči akým činnostiam, situáciám, ľuďom. A čím viac ten odpor púšťam, o to viac sa spriechodňujú všetky tie cesty v mojom živote. A dostávam sa, nie že dostávam, my v tom poli sme, ale o to pole nekonečných, neobmedzených možností. Ale o to viac, čím viac ich spriechodňujem, o to viac to dokážem cítiť, že toto pole pre mňa je pripravené. A tá 11 nás pozýva práve položiť si otázku, aký je môj vzťah k Bohu, k zdroju, univerzu, vesmíru. Ako ho ja vnímam? Pretože tá 11 je ja a Boh sme jedno. A práve vďaka tomu prijímaniu tej vyššej moci alebo toho, kto nás prevyšuje, môžeme sa viac uvoľňovať do tej dôvery v život a dôvery, že všetko sa deje v súlade s našim najvyšším dobrom. Pretože ak bojujeme, ak vyčítame tomu Bohu tam hore, ak sa rúhame, prečo si ma takto potrestal alebo podobne, alebo prečo sa to deje práve mne, tak vlastne sme stále v tej obeti a tú obeť živíme. Prečo práve ja? Prečo sa to deje mne? Prečo? A podobné formulky. Ale ak v tej bolesti, v tej výzve dokážeme nájsť niečo, za čo v ten moment poďakujeme. A naozaj od srdca. Možno len, keď prechádzaš veľmi veľkou premenou teraz v tomto období, že máš pocit, že sa ti rozpadol celý život na tisíce častí, nájdi každý deň jednu maličkosť, jednu, za ktorú si vďačná. Alebo vďačný. A práve vďaka tomu, v tej vďačnosti, sa tá vďačnosť násobí a ten život sa začína meniť, pretože ty začínaš meniť ten uhol pohľadu. Jeden deň poďakuješ za jednu vec, druhý za dve, za tri, za päť a zrazu zistíš, že tie dni sú naplnené krásnymi vecami, že to nie je len o tom ťažkom, ale že tam sú aj tie nádherné, vzácne, krásne momenty. Ja si pamätám, keď som ja prechádzala obrovskou premenou
a bolo mi veľmi ťažko. A mala som pocit fakt také nespravodlivosti, ani nie, že nespravodlivosti, ale takého, že Bože, že toto proste asi nedám, takej bezmocnosti, že to nedám, že asi ani nie je cesta von z toho blúdneho kruhu. Ale potom prišiel taký moment, kedy som si vlastne sama sebe položila otázku, čo pre mňa vlastne znamená viera. Pretože mne tá viera bola vštepovaná od malička. A bola som vedená ako kresťan katolík. A som za to nesmierne vďačná, že mi tieto základy viery boli dané, pretože ja som si to časom nacítila podľa seba. Ale v tom veľmi ťažkom období života mi to práve prinieslo tú myšlienku, čo to pre mňa znamená veriť. A tam prišla tá odpoveď. Je to dôverovať, že aj to, že ti je teraz ťažko, že sa cítiš bezmocne, že možno aj fyzicky nevládzeš, že máš pocit, že neexistuje z toho cesta von, sa deje pre teba. A príjmi to ako dar od Boha. A tak som iba dýchala do svojho tela, dýchala som do svojho života a postupne púšťala slzy zúfalstva, smútku, žialu, krivdy, viny, všetkého. A vyplakávala vlastne to všetko, čo tam bolo za tie roky uložené. A začala som silnieť znútra. Zrazu som cítila, ako sa mení reálne priestor v mojom srdci. Akoby som sa ľahšie nadýchovala. A naozaj som bola veľmi disciplinovaná v tom, že každý jeden deň som ďakovala za to, čo mi ten deň priniesol. A každý jeden deň som ďakovala sebe za to, čo som zvládla, čo som dokázala, čo sa mi podarilo, v čom som bola úspešná. Pretože častokrát my máme obrovský pocit vlastnej nesebahodnoty. A keď máme oceniť seba, tak to vlastne nedokážeme. Ani sami pred sebou, ani pred okolím. A práve z tohto miesta mnohokrát pramení tá obrovská slabosť, ktorú vlastne v sebe nesieme. Každý jeden z nás by chcel žiť život v radosti, hojnosti, v naplnení, slobode, ľahkosti. Ale mnohokrát my máme pocit, že si to ani nezaslúžime, že vlastne tie staré programy sú v nás tak hlboko vrité, pocity viny, že máme pocit, že to ani pre nás nie je možné, že si to proste nezaslúžime. A ja hovorím, že áno. Možno to nebude obrad z minúty na minútu a zo dňa na deň, ale postupne, krok po kroku, je pre každého jedného z nás tu pripravený život, ktorý si môžeme skutočne užívať, a to rozhodnutie je len a len na nás. A čím viac púšťame to, čo je boľavé, je to naozaj ako také obrodenie našej duše, o to viac nám život ponúka príležitosti, možnosti, kde môžeme aj rásť, samozrejme, a vnútorne silnieť, ale aj kde môžeme prejaviť to svoje vnútorné svetlo, tú svoju jedinečnú esenciu. A presne o tom je toto obdobie. Zastav sa, neponáhľaj, spomal,
príroda sa ukladá na zimný spánok a tak aj my máme spomaliť. To je to ísť v cykle kola roka. Že keď príroda bujne aj v plnom rozkvete, tak aj my, a keď už sťahuje svoju energiu do koreňov, tak rovnako aj my. Mení sa tým výživa nášho tela. Práve v klube Ženy rúže je aj videjko k tomu, ako vyživovať svoje telo na jeseň. A teraz už budem pripravovať videjko, ako vyživovať svoje telo v zime. Naozaj je to veľký rozdiel. To, čo prijímame, z čoho varíme v zime, na jeseň, v lete, na jar. A potom aj tak sa vo svojom tele cítime. A keďže tá 11 nás hodne môže tak odstreľovať, by som to nazvala, je veľmi potrebné, aby sme sa uzemňovali. Aby sme hľadali spôsob, vďaka ktorému sa uzemníme, pretože teraz bude aj menej pohybu, nebudeme tak spätí so zemou z toho dôvodu, že nebudeme toľko možno v záhradkách, v prírode. Ale pozvánka pre nás je nájsť spôsob, ako sa môžem uzemňovať. Aby sme nelietali v oblakoch, ale aby sme boli tu vo svojom tele, tu na zemi a zároveň, aby sme ako by som to povedala, cítili to svoje telo ako bezpečný prístav. Pretože ako som na začiatku tohto videa hovorila o tom bezpečí a istote, tak veľkú mieru z toho nesie aj práve pocit, ako sa ja cítim vo svojom tele. Či je mi v ňom dobre, či sa v ňom cítim komfortne, či sa cítim zdravo, vitálne, či je moje telo vyživené, či mám alebo nemám energiu. Veľmi, veľmi to súvisí práve aj s tým pocitom bezpečia. A čím viac sa uzemňujeme, hľadáme spôsob, pre niekoho to môže byť chôdza, prechádzky, tanec, nejaká manuálna práca nás vždy dokáže uzemniť, alebo vyslovene nájsť asany, ktoré nás uzemňujú, trebárs jogové asany alebo praktiky, ktoré nás navracajú do svojho tela. Je to veľmi dôležité v tom 8. roku hľadať ten balans, tú rovnováhu medzi tým duchovnom a fyzičnom. Dovoliť si aj mať otvorený kanál vedomia, byť v tom prúde vedomia, cez ktorý k nám prichádza nová inšpirácia, ale zároveň mať tie korene pevne dolu v zemi zakorenené. A práve my keď zrátame tie čísla, že 11 sú ako dary tohto mesiaca, čo je práve tá inšpirácia, tá otvorenosť srdca, otvorený kanál vedomia, že akoby k nám prihovárali sa anjeli, svetelní majstri, naše vyššie, akokoľvek si to nazveme, že môžeme viac vnímať ten jemnohmotný svet. To sú práve dary tohto mesiaca. A ten 8. rok, keď zrátame 11 a 8, tak nám vyjde 19. Keď zrátame 1 a 9, nám vyjde 10. Roztačam si svoje koleso šťastia. Čiže výzvou tohto mesiaca je, kam zameriam svoju pozornosť. To podporujem. Ako sa vlastne túžim vo svojom živote cítiť? Ten jasný zámer, ako sa túžim cítiť práve cez tú 11. Nie je to zámer mojej mysle, môjho ega, ktoré by chcelo všetko. A hlavne cez tlak na mňa. Ale je to, že nechávam prehovoriť moje srdce. Kam ma moje srdiečko vedieš? Ja každý deň, keď si robím taký môj ranný rituál, keď si či už zacvičím, zadýcham, alebo proste iba tak si sadnem, zameditujem, rozímam, môžeme to nazývať ako chceme. Hej, nemusí to byť meditácia, proste iba si sadni a rozímaj, pozeraj sa, jak padá listie zo stromov, alebo pozoruj vtáčika, alebo čokoľvek.
tak každý deň vlastne, keď si sadnem, tak si tak vyladím na svoje srdiečko a opýtam sa svojho srdiečka, tak čo srdce moje, kam ma vedieš dnes? Alebo čo je tá priorita dnešného dňa? Alebo ako sa túžim dnes cítiť? A práve cez ten pocit prenášam do tých činností, ktoré idem tvoriť. A mnohokrát príde tá priorita aj pracovná úplne iná, ako by som chcela alebo ako som mala na pláne. A zase počúvneme to? Alebo necháme prehovoriť tú našu myseľ, ktorá hovorí, že praktickejšie je toto. Niekedy je tá myseľ veľmi premotivovaná, tie myšlienky veľmi prúdia a to, čo nám môže pomôcť, je zastaviť sa, dať si nádych a výdych, alebo výjsť na čerstvý vzduch a dať si nádych a výdych. My sa sprítomníme, akoby dosadneme do toho svojho tela, to uzemnenie, ktoré som spomínala. A zrazu nám príde úplne iná inšpirácia, alebo nás navedie na úplne novú cestu. Alebo máme zrazu jasnejšie, že ktorú cestu si máme zvoliť. A mnohokrát tam máme také, že neviem, čo by som mala robiť, neviem, do čoho sa pustiť, neviem, čo si vybrať, neviem, čo zvoliť. Tak niekedy v tom neviem máme zotrvať. Ale my v tom neviem, to chceme urýchliť a tak zapojíme do toho všetko možné, len aby sme zistili, čo je tá správna voľba. Ale možno my máme nevedieť, aby ten impuls vyšiel z nás, zvnútra. Pretože tak, ako obraciame tú pozornosť do svojho vnútra reálne, veľmi dobre sa to dá praktizovať tak, že vlastne ja, keď začínam jogovú lekciu sama so sebou alebo aj so ženami, že si vlastne sadneme a teraz ty vedomé si predstavíš, ako ten zrak je dovon najskôr a potom ho otočíš do svojho vnútra a napojíš sa na svoj dých a pozoruješ svoj nádych a svoj výdych. A toto nám veľmi pomáha obrátiť pozornosť do svojho vnútra. A zrazu vnímaš svoj dých, vnímaš, ako sa cítiš v tele, vnímaš aké pocity sa ukazujú, aké emócie sa ukazujú, aké myšlienky ti začínajú prúdiť hlavou. A to všetko je súčasť toho. A keď si potrebujeme vlastne upratať, tak nie každému to funguje, ale mne napríklad veľmi dobre pomáha, už teraz to menej používam, ale pomáhala vtedy, keď som bola naozaj tak, že som potrebovala všetko vypísať, tak som písala. Veľa som písala. Proste cez to, ako to dávame na ten papier, tak vlastne sa vypisuje tvoja duša. Je to, ako by si vypísala všetko, čo ťa bolí, trápi, čo ťa zaťažuje, čo by si chcela zmeniť. Proste píšeš. A doporučujem to už nečítať, aby si to zase nenasávala do seba. Proste iba to všetko vypíš von. A je to taká očista. Alebo sa môžeš niekomu vyrozprávať. Aj to veľmi pomáha. Keď sa môžeme niekomu zdôveriť, keď môžeme dať zo seba von, ak nás niečo zaťažuje alebo trápi. Niekto samozrejme, komu veľmi dôverujeme. Niekedy už len to, že sme vypočutí, tak prináša obrovské uvoľnenie a liečenie. Na to sú úžasné práve tie skupinové stretnutia, ako sú ženské kruhy, mužsko-ženské kruhy. Môžeme si nájsť také, kde sa cítime bezpečne a spoločne sa tam vytvára ten bezpečný priestor, kde vlastne každý môže rozprávať to, čo ho bolí a trápi a to, čo práve rieši vo svojom živote. A niekedy stačí fakt iba to, že už počas toho zdieľania, aj počas toho písania napríklad, ti
aj prichádza inšpirácia, ako to zmeniť. Nemusíš čakať na to, že ti to niekto povie alebo že ťa niekto navedie. Alebo niekedy neskôr potom ti príde inšpirácia, že aha, toto by som mohla možno zmeniť inak. Toto je ideálny priestor aj na upratovanie šatníkov. Teraz sa bude vlastne meniť šatník z toho letného na zimné, takže upratať to, čo už si dlho nemala alebo nemal na sebe. Krásne odložiť, darovať niekomu, komu to ešte poslúži. Pretože tým vlastne každou tou fyzickou vecou my púšťame aj to nielen z toho fyzického života, ale aj z toho nášho vnútorného sveta. A zároveň púšťame to lipnutie na tých hmotných veciach. Ideálna príležitosť upratovať pivnice a všetky takéto priestory doma, pretože je to, ako by sme si upratovali v tej našej pivnici. V tej našej 13. komnate. Teraz sme čerstvo vlastne po nové v Škorpiónovi a viem, že aj mnohým, ktorých ja poznám a sú okolo mňa, tak sa pootváralo mnoho tém takých, ktoré prišli ako blesk z jasného neba. Že proste, že toto, čo sa tu teraz deje. A Škorpión je presne o tom, takéto nečakané bodnutie, že ťa proste pichne v tej niektorej oblasti života, aby si sa tam pozrela. Alebo pozrel a možno niečo pustil. Nie nadarmo sa hovorí, že to, čo k nám patrí, tak pri nás bude a zostane a to, čo k nám nepatrí, neudržíme. A tak je to v rámci všetkého, aj v rámci vzťahov. Môže sa očisťovať naše okolie, že ľudia budú odchádzať z našich životov, pretože sa naplnil možno ten príbeh, tá spoločná skúsenosť. A zase, môžeme to brať ako veľkú krivdu alebo veľkú ľútosť. Ja netvrdím, že si to netreba možno aj odplakať alebo proste precítiť ten smútok za tým, ale potom prijať, že aj toto je súčasť toho procesu a je čas otvoriť sa novému. Tá jednotka sú nové začiatky. Čiže po jednej strane ukončujem a po druhej strane vytváram ten priestor novému. Tá 11 prináša nečakané zmeny. Je to proste osudovosť. Môžu to byť osudové stretnutia, môžu sa proste udiať, sú osudové, nečakané udalosti, zmeny. O tom 11 je. A na to sa nedá pripraviť. Jediné, čo môžeme, je udržiavať si svoj vnútorný pokoj a tú dôveru. Dôveru, že všetko sa deje pre mňa. A že dovoľujem Bohu skrze mňa tvoriť zázraky a tvoriť pre mňa ten najúžasnejší život, ktorý tu môžem žiť v tejto pozemskej realite, v tomto tele. Obklopujme sa ľuďmi, ktorí zdieľajú podobné myšlienky a názory ako my, s ktorými sa môžeme podporiť. A zároveň môžeme aj prijímať tie rôzne iné uhly pohľadov, ktoré od druhých ľudí, ktorí nás častokrát práve tou zmenou uhlu pohľadu podnecujú byť bdelí a rozanalizovať zase, ako to mám ja, čo so mnou súznie a čo nie. Či si dokážem stáť za tou svojou pravdou, za tým svojim životom, za tým svojim žitím, prístupom k životu. To všetko sú otázky tohto obdobia. Ale nedramatizujme, nenafúkujme, pretože to je mnohokrát
taký, také hobby nás, ľudí, že radi vytvárame veľké drámy. Ale práve pozvánkou je užívať si každý jeden deň a opúšťať drámy a uvoľňovať sa do radosti zo života. Nachádzať každý deň spôsob, ako si môžem ten deň užiť, ako sa môžem vyživiť, čím sa môžem potešiť, čo mi urobí radosť, s kým môžem túto radosť dielať, ako môžem potešiť svojich blízkych. Užíme si to. A ja vás pozývam, milé ženy, uvoľniť sa vo štvrtok v tanečnej meditácii, ktorá bude online vo štvrtok o 19. hodine. Stretneme sa cez aplikáciu Zoom. Trošku to bude aj cez numerológiu, ale to najdôležitejšie bude, že sa uvoľníme v tanci. A keď raz zakúsiš túto tanečnú medicínu, kde sa tvoje telo uvoľňuje, tak už to budeš chcieť stále, pretože je to naozaj medicína pre nás ženy. Veľmi nám to môže pomôcť aj s našou emocionalitou, s našim telom, ktoré sa vďaka tomu uvoľňuje. Alebo mám aj veľa jogových lekcií, ktoré takisto sú ako balzam pre naše telo, aj pre našu myseľ, aj pre našu dušu. Všetky lekcie sú v klube Ženy Rúže a do konca novembra máte možnosť si zakúpiť klub za 5 eur na mesiac, čo je úplne skvelá cena. A je tam každotýždenné ladenie, máme tam spoločné online ženské kruhy naživo, kde môžeš priniesť témy. Mávame tam oslavy všetkých sviatkov kola roka. Teraz sme mali vďačnosť a úcta k predkom. Najbližšie bude zimný slnovrat. Sú tam rôzne tanečné meditácie, jogové lekcie, proste spústa inšpirácie pre vás. Takže môžete to teraz ochutnať naozaj za 5 eur. Je úplne že úžasná cena za všetok ten obsah, ktorý tam je pre vás pripravený. A je tam vlastne neustála moja prítomnosť aj v tej skupinke. Môžete tam zdieľať aj svoje starosti, aj svoje radosti, takže je to pre vás pripravené. No a aj práve tá yoga, alebo tanec, alebo niečo je dobré si nájsť, čo vyživí tvoje telo, vyživí tvoju dušu, pričom sa môžeš uvoľniť. Takže vás pozývam vo štvrtok o 19. cez Zoom. Prihlásiť sa môžete na mojej stránke alebo nechám link pod týmto videjkom. A potom 11.11. o 18. hodine. 11.11. je veľmi mocný portálový deň. Je to brána srdca. Portál srdca, kedy môžeme prijať naozaj cez tie otvorené kanály to požehnanie zdroja. A zároveň aj prijať to očistné svetlo. A my sa prepojíme v Piešťanoch 11.11. o 18. hodine. Zažijeme krásne spojenie žien. Dáme si kakaokovú ceremóniu na otvorenie nášho srdca. Zatancujeme si, bude to taká oslava života, budeme zdieľať. Povediem vás nádhernou meditáciou. Takže bude to skutočne výživné, krásne stretnutie. Tak ak by ste pocítili, tak mi kľudne napíšte a pošlem vám o tom viac informácií, aj kde sa registrovať. A posledná informácia je, teda dve, že vlastne 16. v sobotu, bude u mňa kurz Vytvor si svoju sviečku duše, kde si budete tvoriť svoju vlastnú sviečku a zároveň dostanete všetky informácie, ako sviečku tvoriť. A aby ste si potom prípadne mohli sviečky tvoriť doma pre seba, pre svojich blízkych, alebo možno aj
sa tým prebudia vaše dary a budete cítiť, že toto je vaša cesta tvorby. A v nedeľu bude zase stretnutie pre maminky a dcérenky. Všetko to bude v Piešťanoch, v ateliéri pre dušu u nás. A to stretnutie pre mami a dcéry bude s témou menštruácie. A je to vhodné od 6 rokov, dokedy budú tie vaše dievčatá s vami chcieť ísť. A určite to doporučujem, aj keď si možno povie, že 6-ročná je ešte skoro na túto tému. Práve naopak, čím skôr s tým detičky prichádzajú do kontaktu, tak o to ľahšie sa im prijíma vlastne, keď to prichádza. A zároveň sú to veľmi krásne chvíle, kde sa obnovuje dôvera medzi maminkou a dcérou. My to vedieme spolu s mojimi dcérkami, s mojou Vemkou, tá má 19 rokov, a s Elinkou, tá má 8 rokov, a je to také hravé, interaktívne, tvorivé. Sú to veľmi krásne chvíle, máme na to nádherné spätné väzby a my si to tiež vždy užijeme. Takže ste srdečne vítané. No. Tak ja verím, že čo malo byť povedané, tak všetko bolo povedané. Prajem vám nádherný novembrový čas. Teším sa na akékoľvek prepojenie s vami a budem vďačná za každú spätnú väzbu, ak vám toto posolstvo prinieslo, ak vám prišli nejaké vhľady, nejaké uvedomenia, tak budem vďačná za vaše zdieľanie do komentárov. Prajem vám krásne, nádherné, jesenné, hlboké dni. Ahojte.